tomto videu si predstavíme nemecký elektrobicykel Focus Jam na druhu 8.8, ktorý je u nás na predajni najpredávanejší zo svojej kategórie, tak sa poďme pozrieť, čo z neho robí tak obľúbenú voľbu. 8.8 disponuje karbonovým predným trojuholníkom a hliníkovou zadnou stavbou. Takáto kombinácia zaručuje ľahkosť elektrobicykla a zároveň aj odolnosť, takže bude veľmi dobre použiteľný aj v nejakom tvrdšom teréne. Zadná stavba využíva technológiu kinematiky Fold druhej generácie, ktorá zaisťuje efektívne odpruženie so zdvihom 150 mm. Vďaka tomuto riešeniu dáva bike pocítiť veľmi veľkorysý zdvih zadnej stavby a máte pocit, ako by bol posunutý až do kategórie enduro. Fox Float X Performance ponúka mimoriadne citlivé odpruženie a stabilitu pri jazde a možnosť taktiež využiť možnosť uzamknutia. Kokpit na tomto e-bajku je tvorený s 800 mm riadidlami, integrovaným predstavcom, ktorý celý ten kokpit robí taký čistejší. Samozrejmosťou už v tejto triede je teleskopická sedlovka, v tomto prípade ju výrobca vo veľkosti L osádza so zdvihom 170 mm. Vpredu sa o komfort stará vidlica Fox 36 Float Written so zdvihom 160 mm. Nechýba ani funkcia uzamykania a ponúka dostatok možností na nastavenie. Prevodový set na tomto e-bajku je od Shimana a skladá sa z zaradenia XT a prehadzovačky XT. Kazeta je z rady Deore a má rozsah 10 až 51 zubov. Všetky tieto komponenty patria medzi spoľahlivé a odolné. Čo sa týka prevodníka vpredu, tak má 36 zubov. Bude takým ideálnym kompromisom, aby ste zvládli aj nejaké veľmi prudké stúpania v teréne, ale nebude ani nejaký otravný pri nejakých tých dlhších presunoch po asfalte. Displej Bosch Kiox 300 spolu s diaľkovým ovládačom na riadidlách, Bosch Mini Remote a systém kontroler umiestnený na vrchnej rámovej trúbke umožňujú intuitívne ovládanie a sledovanie všetkých dôležitých údajov o jazde. Na e-bajku nájdeme motor Bosch Performance CX Smart, ktorý má maximálny krútiaci moment 85 Nm a maximálny výkon 250 W a patrí na trhu medzi tie najsilnejšie motory. Osadený je e-bike 750 Wh batériou, ktorá je pekne integrovaná. Zároveň sa dá aj vybrať. S takouto batériou nebude problém atakovať naozaj veľké dojazdy. Tento Jam bol uvedený na trh s cenovkou 7199 €. Aktuálne ho však môžete mať za akciových 4399 €, čo predstavuje skvelú hodnotu za osadenú techniku, karbón a skvelý motor. Práve preto je to asi u nás najpredávanejší all-mountain model, ktorý naviac môžete mať v dvoch farebných prevedeniach. Môžete ho mať v čierno-oranžovej farbe alebo v prevedení čiernej a šedej. Je ideálnou voľbou pre náročnejších jazdcov, ktorí hľadajú výborný pomer ceny a výkonu. Je to bicykel vhodný do bike parkov, na traily, ale aj celodenné dobrodružstva, naozaj všestranný. A vy mi napíšte do komentárov, čo sa vám na tomto bicykli páči a dajte nám like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu.